Chlapi, keď sme už pri tom, veľa som o tom rozmýšľal. A neviem, ako by som vám to... Chcel by som založiť svoju vlastnú družinu. Čo? No, myslím tým hudobnú družinu. Chcel by som nahrať z Brusu nový album. Volal by sa Si krásny album, viem, alebo s podtitulom Čo mi tu ty budeš brať na slovenskom území? To si robíš čurinu? Ale veď ho nechaj, Tommy, nechaj ho! Možno si takto ten jeho album aj kúpi. No. Ja nehovorím o tom, Ďuri. Ja hovorím o tom, že on tu zastáva nejakú funkciu, nie? Však on tu robí ako kôň. Však on tu spieva, vyšíva, tancuje, recituje. A 580 v hrubom. Však ale... Ale kde zoberieme takého druhého sprostého, ako je on? Ale každý si je strojcom vlastného šťastia. Ďuri, ja som tvoje šťastie. Čo by si mal? Prd a nie družinu. Kto ti vytvára imidž? Kto vymýšľa báje, povesti, tlačí omalovávanky a vyrába portfólio v nich, ha? A čo mám za to? 590 v hrubom. Bože, ja som taký sprostý, ja som po često nemal ísť. A prečo ja mám 580 a ty 590? Veď to na tvojich osobných vzduchov je rovnako ťažká ako tá moja. A keď sa tak na teba pozerám, no možno aj väčšia. Že ti jednu fúknem. Veď ja som na manažerskej pozícii. Ty buď rád, že mi týkáš, ty prde. Čo povedal? Že prečo má on iba 500? Ale však on nemá nohu! Nemáš nohu! Nesi kompletný, nemáš kompletný plat! Čo povedal? Že si vykoristovateľ. Áno. Taký je feudálny kapitalizmus. Strašná doba, čo to žijeme, čo?